už len ten pohľad na tú našu extraligovú tabuľku a jednotlivé družstva je zaujímavý v tom, že v podstate to, čo bolo proti Bystrici v prvých dvoch zápasoch, sme v podstate nemohli uplatniť a pripravujeme sa vždy na novú Bystricu, nové družstva, ktoré majú nových trénerov, nových hráčov. Je to taký myšmeš. Asi je to vizitka chaosu v slovenskom basketbale. A jednoducho sme nevedeli, čo od tohto zápasu môžeme očakávať, pretože sme videli posledné zápasy v Bystrici, ale tá priama konfrontácia je trošku iná. A ten zápas bol od prvého do toho posledného momentu, dá sa povedať, taký dosť vyrovnaný aj napriek tomu rozdielu. Vzhľadom tomu, že Payne, bývalý hráč Levic, to u mne udržiaval, vedel sa presadzovať a my sme dokázali mať dobré úseky, ale znovu sme sa nevyvarovali nejakých strát lobby a vždy to bolo na hranu a myslím si, že ale dnes vzhľadom na tie predzápasové prípravy, ktoré spočívali v tom, aby sme hrali trošku lepšiu obranu, dokázali sme súpera udržať na hranici pod 50%, čo sa nám nepodarilo posledné dva zápasy s Prievidзou zvlášť, ktorá mala 59%. Dokázali sme preskákať súpera a podľa mňa najdôležitejší faktor bol, že sme mali dostatočné množstvo trestných hodok, ktoré bolo dôležité preto, aby sme dnešný zápas vyhrali. Takže sme radi, že máme tento zápas za sebou s víťazstvom a znovu sa ideme pripravovať na súpera, s ktorým sme síce hrali, ale má úplne nové družstvo s novým trénerom vo Svite a chceli by sme aj napriek tomu vo Svite uspieť.